Dá si urobiť drahé gelové nechty a potom sa s nimi hrabe v záhrade. Moderátorka relácie 7, Eňa Vacvalová, vraj nepotrebuje hrable, dokonca nepracuje so zemou v rukaviciach, na všetko jej stačia umelé nechty. Ak nie je Eňa v televíznom štúdiu, určite ju nájdete u nej doma v záhrade. Pre mňa je tento čas, to znamená marec, apríl, máj, čo sa týka prírody a okolia a našej záhrady, absolútne najkrajší. A hoci nemá veľkú záhradu a v podstate tam má iba okrasné kvietky, vie sa tam poriadne narobiť. Nedám si rukavice, ja si dám spraviť gelové nechty, ktoré používam potom ako hrabličky. Toto ale nemyslíte vážne, Eňa? To vám hovorím úplne vážne, ja neviem pracovať v zemi v rukaviciach, čiže... Ja som si gelové nechty dala urobiť najmä preto, že vydržia. Tie teda naozaj vydržia všetko. Toto momentálne si ja doma teraz takto šeliako robím, ale už sa vraj bude môcť, že pedikúra, manikúra môže už zase fungovať. Takže bude mať zase svoje vlastné hrabličky. Celkom zaujímavý spôsob využitia umelých nechtov, čo poviete. Eňa je dokonca nešťastná, keď jej niečo v záhradke nevyhynie. Dobre ste počuli, nevyhynie. Dokonca sa dostávam do štádia, že mi je ľúto, to je hrozné teraz, čo poviem, že niečo nevyschlo trebárs, alebo nevymrzlo cez zimu, lebo ja už si nemôžem nič nové sadiť. V záhradke tak aktuálne nemá miesto na žiadne nové kvietky, čo ju dosť štve. Nemám kde nič nové, takže prežívam len za svojimi starými. Však ja už som tiež taký starý kvietok. Erika Barkolová,